Nazar majstri, dneska s takým netradičným výrobkom prichádzam. Urob si sám. Poznáte to. Nejaké staré podložky pod počítačové myšky. Doma sa šelikde válajú. Dá sa to účelne využiť. Niečo na ten spôsob, jak adhezné podložky. Stačia nám 4 kružky vykružiť a ten materiál z tej myšky, čo som mal tú jednu najstaršiu, tak tam bol textil, to som strhol a zostala tam súvislá vrstva tenučka striekaného lepidla, takže na to som tiež použil lepidlo Chemopren. Môže sa tiež použiť napríklad obostrana páska, čo je ešte šikovnejšie, rýchlejšie, a vystrihol som si kružky a šikovná vec, je to niečo na spôsob, ako sa predávajú tie adhezné podložky, alebo jak by sa to dalo slovenčine povedať, v Amerike tomu hovoria tuším bench dock, a krásne sa to dá použiť, že keď máme nejaký, to som mal takto ukázať najprv, keď chceme opracovať nejakú dosku, potrebujeme napríklad frezovať alebo brúsiť alebo podobne, a tá doska sa nám šmýka na tom stole. Tak jednoducho zvýšim adhéziu takýmto niečím. Ja som si najprv myslel, že to je akože taká blbosť, čo sa predáva to, ja neviem, Triton tuším, že má svoje výrobky na nejakých 4 a 5 výrobcovia, 4 kolečka začínajú niekde, ale okolo 20 eur. Tu je vidieť, ten stôl mám na kuliečkach, ale tu je vidieť, že tá doska už mi nepláva, takže s nejakou vývračnou brúskou, excentrickou brúskou sa dá doska opracovať, prípadne hornou frézou, keď potrebujeme zraziť nejaké hrany alebo podobne, tak je to šikovná vec a hlavne nič nás to nestojí. Z odpadu, keď nám zostane ešte z podložky, môžeme tam nalepiť obojstrannú pásku a môžeme si krúžky napríklad na nábytok alebo podobne, aby sa to nešmykalo na stoličky alebo tak, aby nám to nezničilo podlahu, nalepiť, použiť, a dá sa tento materiál, je to asi neopren, dá sa to použiť na takýto spôsob, aby sme z toho vyrobili ešte niečo nové. Na tie kružky som použil MDF-ku 20 mm, je obojstranne laminovaná a s tým bolo to šikovné opracovať, obrusiť. Trošku sa pohrať a celkom účelný výrobok domácej výroby, čo zvládne hoci kto, a vie nám to uľahčiť, urýchliť prácu. Čo som mal druhú tú podložku, tak som si spravil takúto, a keď potrebujem napríklad na kraji stola odrezať priamočiarou pilou, šmýka sa to a je to také nepríjemné, neisté upevnenie. Toto keď chytím, to drží. To už sa mi zase šmýka, tá spodná doska. Úplne jednoduché. Na dlhú chvíľku v garáži niečo si vyrobiť vlastnými rukami, nejakú pomocku. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, dielaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.